otec Martin, on vedie náš tým, tu každý má ho rád. On s láskou varí, ako Vánok jarný, ho vždy nájdeš na horách. Príď do UPC, tak príď do UPC. Naše devy, pre nich si ako v nebi, nie v meste krajší báh. Naše devy, pre nich si ako v nebi, nie v meste krajší báh. Tak príď do UPC. Príď do UPC. Spievať ľuďom, či kvety polia, a spravovať knižničné priestory alebo výtvarne sa podieľať na výzdobe Univerzitného pastoračného centra. Tu objavíš talent, čo máš. Tak príď do UPC. Tak príď do UPC. Priateľov navždy tu nájde každý, tak neváhaj a daj sa k nám. Priateľov navždy tu nájde každý, tak neváhaj a daj sa k nám. Príď do UPC. Príď do UPC. Prečo UPC? Lebo UPC ponúka celú škálu dobrých vecí. Ako prvé a najdôležitejšie je to, že vďaka UPC som spoznala viac Boha a cítila som sa milovaná. No a okrem toho ponúklo mi rozmanité vzťahy, ktoré ma formovali a ktoré pretrvávajú aj po ukončení tých 8 rokov, čo som v UPCčku ako tak pôsobila. No a tiež ponúka množstvo aktivít, stredka, napríklad stredko Púšť, vďaka ktorým som ešte kedysi vďaka Dominikánom, sme si boli tak k sebe bližší, všetci tí, ktorí sme tam chodili, a vytvorilo to veľké priateľstva. No a v neposlednom rade odporúčam duchovné obnovy, lebo ja som si na duchovnej obnove všimla svojho manžela a teda naše manželstvo je teda takým plodom duchovnej obnovy. Prečo UPC? Lebo sa mi spáva veľmi veľa pekných spomienok, keď som tu ešte študovala. Nie je to až tak dávno, skončila som pred 2 rokmi a napríklad čo? Spoločné túry alebo spoločné akcie, zážitky, ktoré môžeme prežiť či už v menšom, sme mohli prežiť či už v menšom alebo v väčšom počte. Napríklad teraz sme sa vrátili z túry, bolo nám super, zmokli sme, bolo tam veľa snehu a zima. Ale boli sme ako spoločenstvo, vzájomne sme sa možno podporovali a pozbudzovali k tomu, že to dáš a zvládneš, môže ísť ďalej. Alebo nejaké stredka, či už biblické, alebo púšť, čo bolo veľmi obohacujúce aj tak duchovne pre ten náš rast. Takisto kvôli tomu spoločenstvu v UPCčku, že tam som zakúsila, ja osobne, takého živého Boha. To, ako môžem ja byť k nemu blízko skrze spoločnú modlitbu ráno alebo niekedy večer skrze spoločný obed. A naozaj som videla, že tá viera sa dá žiť aj ináč, ako som ju ja možno zažila doma alebo niekde inde vo svojom okolí. Bolo to pre mňa povzbudením a veľa z toho čerpám aj teraz, keď žijem tú svoju vieru inde vo svete. Že nie som iba s veriacimi ľuďmi a tak. Príď do UPC. Príď do UPC.
Prečo UPCčko? V UPCčku som stretol veľmi veľa fajn ľudí a niektoré z týchto vzťahov trvajú oveľa dlhšie ako len počas štúdia na vysokej škole. Vďaka UPCčku som mal možnosť rozvíjať aj ten najdôležitejší vzťah, a to vzťah s Ježišom Kristom. No a v UPCčku som mohol tráviť svoj voľný čas, a to už rôznymi hrami alebo spoločnými akciami, ako aj pomocou pri ich príprave, hraním a podobne. Tak príď do UPC. Tak príď do UPC. Čo pre mňa znamená UPCčko? Počas môjho štúdia som tu veľmi rada chodievala. Cítila som sa tu veľmi dobre. Neviem, či to bolo ľuďmi, alebo to bolo tým, že tu bolo cítiť Božiu prítomnosť, ale v každom prípade som si tu našla taký druhý domov. A takisto som si tu našla aj môjho manžela. Pre mňa UPCčko znamená miesto, kde som sa naučil rozvíjať svoj vzťah so živým Ježišom. A našiel som si ženu.